No a zdravím, vítajte u pokračovania v hre The Joy of Creation. Ideme akurát do 4. chapteru a som zvedal basement, no a však tie dvere aj tak vyzerali. Každopádne, bez vašho obkecávania poďme na to, som zvedavý na tie mechaniky. Keď si samozrejme video páči, nezabudni hoď like a keď sa to nový nová, môžeš zanechať odber. Many do. Many claim they've seen one or have heard stories of people being haunted by these white figures. Or oily shadows. My dad made a game series about it. A horror franchise, in fact. It was his shining achievement. Apparently, there was a time when everybody knew about it, all over the world. Clothing, toys, accessories, board games, you name it. Five Nights at Freddy's was everywhere. There were even rumors of it getting a movie. Well, it didn't last long anyway. Nobody remembers it anymore, nor the characters, the games, or my father. After that night, it all went away. Nothing lasts forever, and that's why I don't believe in spirits. Everyone has to die, everything has an end at some point. Even if that point comes sooner than you'd wish. You must be really scared, but I'm here! Yeah. Why are you doing this to us? Why? Just leave us all alone, you monsters! I created you. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. How is this happening? What are you? You are not them. You're just using their faces. What are you? Your creation. I'm sorry. Tak, ty si robíš zo mňa prdel. Zase sa môžeme hýbať po miestnosti, samozrejme. Samozrejme budeme zase interagovať s objektmi. F-com, flashlight. Super. Teším sa. Si robí som ja fakt prdel. Ha? Počkaj, ako toto je všetko, ja nedostanem telefóna, že čo, jak funguje, nič pro... Oh. Čo? Čo mám robiť? Nemôžem nič robiť s týmto. Bežať tiež nemôžem. Takže sa budem proste len prechádzať po miestnosti. 06, lebo som vyhral? Čo mám, nemôžem s ničím... interagovať. Počkajte, sú tu akože ďalšie dvere? Akože, na čo som tu? No, dobra, by som mal spláknuť, ak to ide. Vo co tu je? Dobre, dobrý. 5 sekúnd sa nemôžem proste hýbať, keď ti zavrate dvere. No. Teraz som to všimol. Tu sú schody hore. Počkaj, čo?
to môžem akože odísť, alebo... Hej. Nemám nájsť. Mám nájsť kľúč. Čo mám robiť? Ja som od strachu radšej sa zhasol flashlight, že by náhodou sa niečo stalo. Ale vidím, že proste ja to budem... Čo mám tomu robiť? Čo tomu mám robiť? Oh! Čo ti dáva? Čo ti dáva? Mňa to rozkerá, som skoro vystrelil ty kokos na Mars. Flash, prosím, ďakujem. Dobrá, veľmi zaujímavý budíček, to som sa ešte raz si možno proste zobudil. Dobre. Toto že by? Čo toto by? Ja nemôžem ani obísť. Okay, tak idem na záchod. Môžem sa jebať? Ďakujem. To vyzerá niečo, čo by som mohol preraziť nejakú stenu. Okej. Okay. Nič. Ja tak kuku ostanem. Kokos, čo tu mám robiť? Už tam není. Body is not shape. Čo? To mám pozbierať, alebo ako teraz? What the f... Do... Môžem? Nemôžem. Čo? Teraz sa mi tie hodiny idú, ale opačne. Ale nie. Čo toto? Dobre, zavri to. Dobre, potrebujem asi tie objekty, ako čo sa týka... Koláč potrebujem, To mám spáliť všetko? Koláč. To mám asi predpokladám, že nájsť koláče, alebo tie ich časti a spáliť ich. Keď potrebujú shape, takzvané. Čo? Ty kok... Mi nerob takéto. Čo sa deje? Keď máme na záchod? Môžem zahýbať? Ďakujem. Dobre, budem hádať, že pravdepodobne mám nájsť dané party do nejakého toho časového limitu. A jediné, kde sa môžem schovať, je proste ten záchod. Pred tým, jak niekto ešte dojde. Tak mi to zatiaľ vychádza, ja vôbec neviem, čo mám robiť. Čiže, dobre, môžem dvíhať tie plagáty, čiže pravdepodobne za tými plagátmi bude niečo, čo môžem koleknúť a potom to vlastne spáliť. Ja som zas, tu som. Tak ja konečne... Tak ako niečo, niečo nájdem a proste mi dá facku, ty kokos. Robot is need the shape, jasné. Teraz, keď pojem k tomu košu,
Jasné, ty sa nesmieš ani pozerať, ani ísť blízko nich. OK. Sice zlaté, ale... Ha? Dobre, prvú časť mám. To je tá Foxyho ruka. Ale nechápem... To proste odokrieš toto. On sa tu potom objaví, ty na hne smieš zasvietiť, alebo ja neviem. Ty kokos, ja som úplne mimo z toho. Môžem ešte prehľadávať šuflíky, tak sa chcem spýtať. Nemôžem. Plakát vôbec. Skrine, čo môžem preskúmovať, alebo pračky, alebo niečo proste. Ty čo? Čo ti dáva? Počkať, takže tu sú nastražené pasce, ktoré keď spustíš, tak si instantne mŕtvy. Takže to je také, že pokus omyl. Ale keď počuješ pri nejakej... Počkaj. Takže ty chceš povedať, že môžem skúmovať aj pod stolom? Čiže keď počujem pri nejakom stole... Dobre, počkať, skúšim to tak. To som reálne zvedavý, čo tak funguje. Takže viem. Dobre, môžem sa hýbať. Tam je jedna súčiastka, to je Foxyho. Viem, že do tejto skrine nemám ísť. Skúsim tú ďalšiu skrinu, čo vedľa. Takže tu? Jasné. Gitara. Dobre. Foxyho hack bude tiež, potrebujem Fred... Čo je? Je klobúk hľadám? No počkať, ale klobúk ide. Aha. OK. A to podľa teba, jak tam mám asi dať? Ale to tam nedám! Ja tam neviem dať klobúk. Ale to je spadné klobúk. No dobre, mám 3 veci už. Potrebujem iba cupcake. Skúsim to spraviť ešte tak, že... Ty vole, to vyzerá hnusne. Nedám to tam proste. Ja bo zavriem a otvorím. A dám. OK. Dobre, Freddyho tam je. Cupcake, kde je cupcake? Čo toto piť? Dobre. Idem rýchlo naspäť. Neviem, čo to bolo. Dobre. A poďme zase von. 4. Many shapes all similar but different. All keep us in there within you. Teraz mám akože zbierať papiery. Ho. To som si mal pamätať? Takže ja ešte 4 krát musím ten level dať. Čo si chorý? Ty kokos, ako je dobré. Look away. Čo? Keď tam niekto stojí? Nie. Ty si robíš.
Nie. Toto neznášam. To by mohlo stačiť. Že to je iba jeden, lebo Norem rozbije. Prosím, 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 prosím. To je tak nechutné, aj na teba pozera. Čo to bolo? To znamená, že... zmizol. To znamená, že môžem ísť naspäť? Do basement? Asi, hej? Čo ti dáva? Ja mám... neznášam takéto to, jak SCP-173. Opravte ma, som sa netrafil na to meno. Toho SCP-čka. Neznášam to SCP-čko. Hlavne takýchto. Ja neviem, čo sa stane, že keď ma zabijú. Prosím, niečo normálne. Kde som? Nie. Čo to je? Nepamätám si, že ten basement vyzeral takto. Čo si hovorí? Ja sa bojím jak pes. Mne sa potia oné dlane. Keep your aim, don't look back. Čo je za mnou? Čo je za mnou? Čo je za mnou? Ja sa chcem pozrieť dozadu, ale neviem to robiť. Ne, ja sa nechcem, nebudem sa pozrieť dozadu. Nechcem. To čo, akože som išiel zo záchoda do záchoda, alebo čo? Neviem, čo to bolo za mnou za zvuk, ale ty kokos, ja som klikal do razy. Drrr, ty kokos, nore, rotaček na tú myšku. Takéto veci mne nemôžeš robiť, bráško. Burning what remains. Ty kok! Yeah. Zastavím to. Ty si chorý. Oni sú dvaja? Volaj ma majster, keď toto prežijem. Čo ti mrdá? Môžem prejsť tými dverami, bráško? Ty kokos, čo ti mrdá? Tam je ďalší! Čo ti mrda? Dobre, dobre, dobre.
Dobre. Čo teraz? Teraz máme akože naspäť? Znerobím srandu. Čo to nie sú? Ty, ja mám tak rozbuchané srdce, ty kokos, čo ti dáva? Ešte jeden jumpscare a ja vyletím, ty kokos. Neviem kam už. Kokos, to bolo asi zatiaľ naj... Toto je pre mňa doslova, že fóbia. Keď proste typ SCP 173. Ja som v ríti minimálne. Ty kokos, ja len dúfam, že toto už bude posledné, ty kokos, čo ma čaká, lebo... Čo? Čo to do... Okej. Okay. Už je otvorená. Ty... Takže dal som to? Tomu ver. Ja som to dal. Rozklepaný ako... Ohohoho, ne. Ja tam vidím toho Macka Golden Freddyho, alebo neviem čo to bolo. Ďakujem všetkým, čo ste to dopozerali až do tohto bodu. Dúfam, že ste si video užili a posrali sa toľkokrát, čo som ste posrali ja. Samozrejme, ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, keď ste tu nový, alebo lomeno nová. Poprípade, môžete zanechať aj odber. A vidíme sa u finále. Takže, čaute.